Ahojte všetci, vítam vás pri tomto videu, v ktorom si opäť nakreslíme portrét Jamieho Dornana. Nie, že by som ho nejako obľubovala, ale táto fotografia mi prišla veľmi vhodná, aby sme ju použili v škole kreslenia portrétov na Facebooku ako predlohu pre domácu úlohu a mohli by sme si precvičiť techniku kreslenia pomocou uhlíka. Kresliť uhlíkom sa zdá byť jednoduché a nenáročné, pretože je farebne dosť sýty. To znamená, že nám plochu lepšie, výraznejšie vytieňuje oproti ceruskám, ktoré nemajú až takú kryciu schopnosť. Oproti ceruskám má výhodu ešte v tom, že sa dá prstami rozmazávať, čo je podobné ako pri technike pastelu. Takto dokážete veľmi rýchlo zatieňovať alebo začierniť, zatmaviť väčšiu plochu. Niekto to môže považovať za výhodu, niekto za nevýhodu. Uhlík nie je tak bohatý na detail, preto potrebuje väčšie formáty. Ja tu mám výkres 50x70. Túto kresbu Dakota Johnson, americké herečky, som kreslila ceruskami na formát A4. Ako vidíte, je to malý formát oproti tomuto výkresu. Ceruskami viete krásne pracovať s detailom. Oproti tomu uhlík, aj keď si zakúpite takýto uhlík v drievku, v ceruske, nie je až tak detailný ako ceruska. Ako grafit. Ak pracujete s uhlíkom, môžete využívať aj takýto prírodný uhlík. Ten nám výborne poslúži na zatmavovanie veľkých plôch. Uhlík si netreba pomýliť s Jocondou. Joconda je oproti uhlíku viac tuhšia, krémovejšia. Takto vyzerá Joconda. Existuje aj takýto prírodný uhlík, čiže hrubšia tuha. Je to doslova ako vypálený prírodný konárik. Na rozmazávanie môžeme používať prsty, čo pri kresbe s ceruskami povolené nie je, pretože prst nám tú kresbu môže dosť zamastiť. Je to nepresné, absolútne technicky ani umelecky to nie je vhodné. Pri uhlíku prstami rozmazávať je povolené. Môžete používať aj takéto papierové roztieradlo. Existujú rôzne hrúbky. Niekto pri kresbe uhlíkom využíva aj štetec. Ale podľa mňa štetec viac práši ako spĺňa nejakú funkciu. Ku kresbe samotnej zatiaľ som si tu ceruskami jemne naznačila skicu. Ako vidíte, hlava je mierne naklonená, čiže táto celá stredová os je naklonená. Všetky vodorovné osy sú kolme na túto stredovú os a zároveň sú rovnobežné. Takto si môžete ten portrét skontrolovať, či všetky roviny sú nakreslené správne. Nemalo by sa vám stať, že vám napríklad toto oko, ktoré vyššie, bude padať, že bude nižšie, alebo kútiky úst nebudú v správnej rovine. Takže na to pozor. Takúto rovinu si môžete urobiť kdekoľvek a navzájom si to odkontrolovať. Na fotke nemáme odfotenú celú hlavu, čiže budem si musieť vrch hlavy, vrch tejto vlasovej časti trošku domyslieť. Podľa skúseností a odporúčam vám študovať anatómiu pre výtvarníkov. Tam vám veľmi dobre pomôže, ak sa chcete naučiť správne kresliť a niekedy nebudete mať takúto kompletnú predlohu. Viete si potom správne domyslieť, ako tá zvyšná časť lebky má vyzerať a kde má končiť. Mne to tak vychádza približne od spodok pery. Po ofinu tá istá časť
Čiže bude to končiť niekde tu. Pri kresbe uhlíkom, ak sa raz pomýlite a chcete nejakú líniu opraviť, v podstate narážame na problém. Na gumovanie môžete použiť plastickú gumu alebo gumu v ceruske, ale gumovať takúto stopu je tak stredne náročné. Ak by ste takisto začiernili plochu napríklad grafitom, ceruskou napríklad 8B a chceli ju vygumovať, máte väčší problém, ako keď to začiernite uhlíkom. Vidíte, ešte sa to ako dá napraviť. Prvotnú skicu ceruskou si teraz ešte raz prejdem uhlíkom. Ako vidíte, na portrete pracujem ako na celku, nepostupujem centimetr po centimetri, že mám dokonale vytieňovaný alebo vypracovaný centimetr štvorcový, ale pracujem na celom portrete naraz. Zatiaľ si tu naznačím všetky dôležité línie, všetky dôležité body. A môžem aj trošku začať už pracovať aj s prstom. Tak, tvár mám nejako načrtnutú, nejako som začala. Vyzerá to teraz možno trošku smiešne, nevadí. V tejto fáze začínam trošku pracovať na pleti, na jej farbe alebo na odtieni. A pomáham si prstom, takže trošku môžeme aj rozmazávať. Nezabudnite pracovať so šrafovaním. Nie je to iba o rozmazávaní, je to aj o tom šrafovaní. Všimnite si, že táto polovica tváre je viacej v tieni, takže aby sa vám nestalo, že celá bude taká jednoliatá a zabudnete na tento tieň, ktorý tu je. Lebo potom strácate v portrete plasticitu. Tiene netreba obchádzať, netreba sa ich bať, netreba sa bať pritmaviť. No a ja vám to teraz ukážem v zrýchlenej verzii, aby ste tu nečakali hodinu, kým to dokončím, takže trošku zrýchlime. Gro celého portrétu je v očiach. V očiach je celé tajomstvo, ak oči nemáte nakreslené správne. Ostatné, ešte na tým môžeme prižmúriť oči, ale oči sú okná do duše, dodávajú celému portrétu ten správny výraz, čiže dbáme na to, aby boli nakreslené správne. Takže už trošku pracujem aj s tým papierovým roztieradlom. Uhlík v ceruske sa strašne ťažko strúha, takže najvyššie sa aj takto láme, takže ak ste zruční, odporúčam vám zaostrovať ho prostredníctvom noža alebo orezávača. No a mne sa to nožom podarilo ostrúhať asi nejako takto. Aby som nezabudla, často sa pýtate aj na to, aký výkres alebo aký papier na to, na takúto kresbu uhlíkom použiť. Ja odporúčam buď kresliť na baliaci papier, taký ten klasický, jednoduchý, biely, veľkoformátový, nevianočný. Ten je z jednej strany hladký a z druhej taký akurát pre kresbu uhlíkom. Alebo použiť výkres, ktorý je na to určený.
ktorý je jemne drsný, ale nie príliš zrnitý, pretože by vám ostávali také biele bodky v tej kresbe. Riedové výkresy sú, ako som spomenula, napustené kriedou, čiže sú hladšie a pre uhlík nie úplne vhodné. Takže musíte si nájsť ten správny papier, ktorý bude vyhovať možno práve vám. Postupne začínam pri kresbe pracovať s detailami. Uhlík vediem úplne ľahúčko, úplne ako keby tou najtenšou, najúžšou časťou, najúžšou hranou. A tie neviem už precíznejšie. Tak, a portrét je hotový. Zamerala som sa hlavne na portrét, čiže toto bolo pre mňa najdôležitejšie. Ostatné som nechala voľne, skicovito, tak ako sa mi to páčilo. Tak teraz vám to trošku priblížim, ako ten portrét vyzerá zblízka. Takto som spracovala portrét Jamieho Dornana, ktorý sme mali za domácu úlohu pre školu kreslenia portrétov na Facebooku. Ak máte nejaké otázky, čo sa tejto techniky týka a chcete sa dozvedieť niečo viac, čo som tu prípadne nezodpovedala a nenašli ste to ani v predošlých videách, ktoré tu na YouTube mám, tak mi pokojne píšte správu, komentár, nezabudnite dať like, zdieľať toto videjko a odoberať tento kanál pre viac informácií. Ďakujem, že ste to dopozerali až do konca a prajem vám pekný deň, držte sa, čaute!